No takže ľudia, to som zase ja po strašne dlhej dobe. Musím sa vám ospravedlniť, že tak dlho nenatáčam žiadne videá. Aj keď neviem, čo ma vôbec takto sleduje, iba spolužiaka som počul, že ma sleduje. Asi ma preto nikto nesleduje, lebo som tak 3 videá som vydal a to je všetko, no. Proste musím sa vám ospravedlniť, strašne som lenivý. Mne sa aj chce natáčať videá, ale nemám na to furt náladu. Proste furt, buď ma to nenapadne, alebo na to nemám náladu, alebo proste neviem, čo mám natočiť, alebo aj keby som vedel, tak nechce sa mi to natočiť, alebo proste nedá sa mi vtedy. Proste, alebo keď sa aj pokúsim spraviť video, tak bude v zlej kvalite, alebo sa mi nepodarí, alebo neviem, proste dačo sa tam pokadí. A vždycky sa dačo pokadí. Bude nahrávka zvuku v zlej kvalite, alebo tam niečo šumí, alebo to je proste to seká celé, alebo neviem proste. Proste furt sa všetko pokazí. Takže musím sa vám fakt ospravedlniť. Pokúsim sa natáčať znovu nejaké videá, ale bude to ťažšie. Starky, natáčam video. Natáčam video. Dobre. Vidíte proste, ešte aj toto mám. Proste keď idem natočiť video, tak za každým otvoria tu dvere a tak. No proste, nie že by za každým, ale to sa nedá proste toto. Fakt musím sa vás pokúsiť sa točiť častejšie videá, ale to sa proste nedá. Tak čus, tak vidíme sa pri ďalšom videu, ak to bude ešte tento rok. Tak čaute.